Prajem pekný večer v novom roku pre skúšku mikrofónu, obrazu. Napíšte prosím vás do chatu, či ma vidieť, či ma počuť. Potom si pustíme jedno video, takých na 7 minút. A potom o 20. začneme s prezentáciou. Vyzerá tak, že všetko v poriadku. Dobre, ďakujem. Ja sa teraz odhlásim. Pozrite si video a o 20. začíname.
Áno, lebo my vieme. Čiže prajem vám pekný večer v tomto novom roku, v roku 2017, ktorý bude rokom spoločnosti Skyway, o tom som po celej čare presvedčený. Čiže v prvom rade by som vám chcel popriať všetko najlepšie, hlavne veľa zdravia, šťastia, veľa pohody v rodinách, dobrej práce, dobrej spolupráce, aby naozaj ten rok 2017 bol rokom naším, bol rokom spoločnosti Skyway, bol rokom desiatok a desiatok adresných projektov, ktoré sa chystajú tento rok uzrieť svetlo sveta. Čiže ešte raz vitajte, moje meno je František Solár, budem vás dnes prevádzať týmto našim webinárom. Na úvod by som vás chcel upozorniť, viete dobre, že chystá sa veľká medzinárodná konferencia spoločnosti Skyway Capital 14. a 15. januára 2017 v Grand Hoteli Bellevue v Hornom Smokovci. Pokiaľ ste sa neprihlásili, tak by som vás naozaj chcel vyzvať, aby ste sa prihlásili, nakoľko, ako som už spomínal, je to medzinárodná konferencia a máme naozaj veľa klientov prihlásených z Maďarska, z Talianska, z Chorvátska, z Lotyšska, z Litvy, samozrejme zo samotného Ruska. A kvôli tomu, že obmedzenie kapacita miest je len 200, tak aby sa nestalo, že práve vy zo Slovenska sa na tú konferenciu nedostanete. Bude to unikátna konferencia už len z toho hľadiska, že prvýkrát budete mať možnosť vidieť komplexný tím, komplexný manažerský tím spoločnosti Skyway Capital na čele s generálnym raditeľom Evgeniom Kudriašovom. Každý z tých raditeľov bude mať vystúpenie. Čiže nebudeme vystupovať proste my na tom otvorení. Áno, prvá prezentácia ako predstavenie spoločnosti, áno, ale všetko ostatné bude v réžii manažérov spoločnosti Skyway Capital, čiže ja vás naozaj chcem vyzvať, aby ste sa čím skôr prihlásili. Všetko robíme preto, aby to bolo pripravené na profesionálnej úrovni. Bude tam rocková kapela Inside, je to veľmi úspešná slovenská kapela. Bude aj prekvapenie, samozrejme v cene 107 eur, čiže $119. A to je na 2 dni. S ubytovaním je proste od wellnessu počnú, cez slavnostný program. Ako som spomínal, populárna slovenská kapela Inside, prekladanie samozrejme do viacerých jazykov, tanečný parket, DJ, občerstvenie v sobotu aj v nedeľu, obed, večera a tak ďalej. Takže naozaj veľmi veľa tam budete mať možnosť zažiť, no ale to hlavné je, že budete mať priame informácie. Budete mať informácie, ako tento rok prebehol, ale budete mať hlavne informácie o stratégii spoločnosti Skyway Capital na tento rok, na rok 2017. Bude tam pán Sibiriako, ktorý bude hovoriť o adresných projektoch, ktoré sa majú tento rok začať budovať. Bude tam pán Alex Suchodojev, ktorý určite povie nové informácie, čo sa týka ekotechnoparku, o štátnych delegáciách, o jednaniach, o kontraktoch a tak ďalej. Samozrejme, bude tam veľa hovorené o marketingu, ten marketing bude doplňaný, bude tam naozaj veľmi veľa hovorené o tomto roku, o kapitalizácii majetku spoločnosti Skyway, nakoľko vieme dobre, že tento rok je práve z tohto hľadiska veľmi, veľmi významný, čiže ak naozaj to myslíte vážne, tú vašu spoluprácu so spoločnosťou, vy sami tam nesmiete chýbať, čo je veľmi dôležité, aby ste tam mali vy svojich ľudí. Treba sa aj takých ľudí, ktorí prvýkrát prídu na konferenciu spoločnosti Skyway, bude tam 200 ľudí, minimálne 200 ľudí, takže urobíme na tých nových ľudí, ktorí budú prvýkrát veľmi veľký dojem a ja si myslím, že to bude veľmi dobre vydarená spoločenská slávnostná jednak akcia, takže ešte raz vás srdečne vítam, pozývam na túto konferenciu. Budem sa veľmi tešiť, keď sa naozaj v hodnom počte
v Tatrách stretneme. Tak, poďme sa pozrieť na to, kvôli čomu ste sa dnes prihlásili. Dneska budeme hovoriť o transporte nového pokolenia, budeme hovoriť o celosvetovom projekte spoločnosti Skyway a o tom, ako vy môžete byť súčasťou tohto naozaj excelentného projektu, ktorý nadobúda od 29. novembra, kedy bola spustená časť technológie, tá vyhliadková, turistická, by som povedal, technológia, keď sa narodil Unibike, ktorý naozaj 29. novembra bol spustený. Teraz sa robia prípravy, aby sa spustil Unibus, čiže kompletná tá mestská doprava. Čiže ten minulý rok, už keď tak hovoríme, bol rokom narodenia sa z Unibajku, ale tento rok bude rokom kapitalizácie majetku spoločnosti, bude rokom implementovania desiatok adresných projektov na rôznych kontinentoch a naozaj môžeme byť radi a môžem povedať aj to, že sme z tých šťastnejších ľudí, ktorí budeme pritom. Čiže keď hovorím o celosvetovom projekte, naozaj to myslím vážne, nakoľko doteraz tento celosvetový projekt je podporovaný viac ako zo 120 štátov sveta. Konec koncov tieto informácie samozrejme budete mať aj na tej medzinárodnej konferencii. No ale hlavné je, že proste takýto projekt, takéhoto veľkého rozsahu potrebuje človeka, ktorý je naozaj zanietený, ktorý je vizionár, ktorý je 100%, 1000% presvedčený, že tento rok na 40. výročie, keď pán Junický sa začal zaoberať s týmto projektom, nakoľko pracuje na tomto celosvetovom projekte transportu nového pokolenia od roku 1977, čiže rok 2017 je 40. výročím. Predstavte si proste pracovať na jednom projekte 40 rokov. Kto z nás by to zvládol? Kto z nás by dokázal takúto ohromnú vec, ako dokázal pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruským vedcom, vynálezcom, je hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy a momentálne má naozaj pod dozorom už ani nie ten vývoj, lebo ten vývoj už pokračuje, ale už tú implementáciu tejto technológie v ekotechnoparku, ktorý sa samozrejme stal domovom skúšania a certifikácie celej tej technológie. Je to človek, ktorý má ohromné skúsenosti, nakoľko riadil viacero projektov v rámci OSN, je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, napísal viac ako 200 vedeckých prác. Dokonca my poznáme tiež tú jeho prácu, ktorou nám uľahčuje vysvetľovanie okolností tohto dopravného systému z toho otázok odpovedí pána Junického. Že? Momentálne zastávam funkciu ako hlavným konštruktérom a vývojárom strunovej technológie. Vymenili si proste funkcie so svojou pani manželkou a jeho manželka je momentálne generálnou riaditeľkou spoločnosti Skyway. Ocenenia, ktoré dostal za to svoje životné dielo, hádame, nemusím rozprávať, snáď spomeniem čestný titul Rytier vedy a umenia, ktorý sa prepožičiava naozaj veľmi, veľmi úspešným vedcom a úspešným majiteľom nadnárodných korporácií. Jedným z takýmto človekom, ktorý vlastní alebo má tento čestný titul, je aj pán Anatolij Eduardovič Junický. Samozrejme, veľmi dôležité je vedieť, o čom táto dopravná technológia je. Ja som mu spomínal, a za každým to spomeniem, že spoločnosť v roku 2016 mala veľké výzvy pred sebou. Tá prvá veľká výzva bola, aby sa uznala technológia ako inovatívna. Druhá veľká výzva, aby sa dokončila vlastne tá technológia. Treťou výzvou bolo zúčastniť sa celosvetovej výstavy Inotrans 2016 v Berlíne, ktorá sa konala v septembri. Na spoločnosť Skyway
ako jediná spoločnosť, ktorá priniesla na túto výstavu inovatívnu technológiu, samozrejme priniesla aj funkčné modely tejto technológie zo všetkých spoločností, ktoré sa zaoberajú inovatívnou technológiou pre 21. storočie. A samozrejme to poslednou najväčšou výzvou bolo, aby naozaj tento rok ten ľahký dopravný systém, tie unibajky, aby sa aj tá technológia naozaj spustila, čo sa 29. novembra aj stalo. Samozrejme po tejto výstave táto technológia si vyslúžila viacero takých primátov, by som povedal, ako prvá dopravná technológia, ktorá rieši komplexný problém v doprave. To je veľmi dôležitý argument, že naozaj nie je, my nemôžeme hovoriť vo svete, že konkurenčné spoločnosti, konkurenčné firmy. Z tohto hľadiska táto technológia vo svete nemá konkurenciu. Žiadna iná technológia nerieši ekologicky, úsporovo, bezpečnostne, z hľadiska bezpečnosti, aj z hľadiska komplexnosti situáciu v tom chaose, v tej doprave, ktorý momentálne všade máme. Tých dopravných technológií samozrejme je viac, nakoľko ak hovoríme o komplexnosti, jedná sa o mestskej doprave, nákladnej doprave, vysokorýchlostnej doprave, aj tej turisticko takej ľahkej doprave formou týmito unibajkami. Tu si máte možnosť si všimnúť, že tieto obrázky veľa demonštrujú o tejto technológii. V prvom rade ľahkú dostupnosť. V prvom rade nenáročnosť na miesto. Ľahkú konštrukciu. Čiže naozaj s týmito napríklad unibajkami môžeme vybaviť mestá v niektorých častiach sídliska, teda ako typickú mestskú dopravu, nakoľko sa ľahko stavia, nie je náročná na miesto, ľahká konštrukcia, nenáročná na finančné prostriedky, na finančné investície. No a samozrejme, vybudovať takúto dopravu v rôznych parkoch, chránených územiach, kde nie je voľný prístup pre turistov. Toto veľa doprav, ja okrem lanoviek, tých klasických, ktoré sú na lyžiarskych svahoch, práve dnes sme sa vrátili tiež z Donoval, no, strávili sme tam 3 krásne dni s pánom Sergejom Sibiriakovom. Už sme aj naprojektovali, kde by tie unibajky mohli na tých Donovaloch fungovať ideálne miesto. Čiže urobiť napríklad z takýchto lyžiarskych stredísk atraktívne miesta aj v lete, lebo táto doprava na atraktívnosti bude priťahovať cestujúcich. Tí ľudia, deti sa budú chcieť previesť nielen v zime, ale samozrejme aj v lete. Ja sa vrátim tým hlavným smerom. Mestská doprava, tam budú fungovať takéto unibusy, práve takýto 14-miestny unibus bol aj na výstave Inotrans 2016 v Berlíne. Budú dopravovať ľudí z tých okolitých častí, z predmestí, z letiska priamo do centra mesta priemernou rýchlosťou 150 km za hodinu. Kapacita takéhoto jednoho unibusu môže byť až do 100 osôb, vzdialenosť 200 km. Predstavte si spojiť slovenské mesta takouto dopravou, kde nie je problém prekonať rieky, nie je problém prekonať kopce, pohoria a tak ďalej. Je to vo vzduchu. Všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni nad zemou, čiže 5, 10, 15 metrov nad zemou. Toto jedno máme spoločné s ostatnými spoločnosťami, ktoré vyvíjajú rôzne typy dopravných technológií pre 21. storočie, že všetci proste tú dopravu projektujú na tú druhú úroveň nad zemským povrchom. Samozrejme, z tohto hľadiska tá technológia je bezpečná, spoľahlivá, bez dopravnej zápchy a bude sa využívať na rýchle premiestňovanie. Nákladná doprava, tam sa budú využívať unikary na prepravu kvapalín, plynných látok, sypkých materiálov, kusového tovaru, špeciálneho, nebezpečného tovaru. Tá priemerná rýchlosť nákladnej dopravy 120 km za hodinu. V porovnaní s terajšou rýchlosťou pri klasických železniciach, kde
Napríklad preprava špeciálnych tovarov je zhruba rýchlosťou okolo 35 km za hodinu, priemernou rýchlosťou. Čiže viac ako 3-krát, skoro 4-krát sa zvýši rýchlosť. Samozrejme, pre tú nákladnú dopravu platí, že je to doprava bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok a univerzálna. Predstavte si nákladnou dopravou nahradiť, ja neviem, dopravu plynu plynovodmi, alebo dopravu ropy ropovodmi, dopravu iných zmesí, parafínov, ja neviem, na čo si len môžeme spomenúť, čo sa dopravuje teraz po diaľniciach, po ceste cisternami. Všetko sa bude môcť dopravovať týmto dopravným systémom. Dokonca v nákladnej doprave spoločnosť vlastní patent na vybudovanie takejto trasy na tých pilieroch 5, 10, 15 metrov vysokých nad morom až do vzdialenosti 10-15 km a tam vyložiť a naložiť nákladnú loď. Či už s kontajnermi, ja neviem, s drevom, so železnou rudou, s papalinou a tak ďalej, s hocičím. Čiže koľko sa ušetrí v budúcnosti, že nebude potrebné budovať prístavy, nebude potrebné zničiť tú faunu, flóru. Že priamo ten tanker, alebo priamo tú nákladnú loď vyložiť na mori, nakoľko týmto dopravným systémom spoločnosť dokáže ísť až do hĺbky 30-40 metrov, 10-15 km do mora. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, nakoľko je projektovaná na vzdialenosť 10 000 km. Kapacita takéhoto jedného rýchlobusu až do 500 osôb, myslím, súpravy. Rýchlosť 500 km za hodinu, čo je najvyššia rýchlosť dosiahnutá na koľajniciach kolesovým systémom. Už sa robí na 5. generácii týchto vysokorýchlostných dopravných systémov, kde tá rýchlosť je už nad 600 km za hodinu. Samozrejme, o tých unibajkoch som hovoril, tu máte možnosť vidieť tento unibike, ktorý bol samozrejme na tej výstave Inotrans 2016 v Berlíne, funkčný model, krásne vyšívané, ručne vyšívané sedačky s 2 displejmi vpredu, vzadu, pedálovým systémom, kde si ten turista alebo ten cestujúci môže si aj zapedálovať, zacvičiť, urobiť si niečo pre svoje zdravie. Tento unibus bol tiež na výstave, práve tento sa bude v januári, v tomto mesiaci už montovať v tom ekotechnoparku. Ja o tom ešte budem hovoriť v závere. Samozrejme, ten ďalší prívlastok, ten kladný prívlastok, ktorý prischol tejto technológie je ohromná využiteľnosť týchto koľajových estakád. Predstavte si, že 1 kilometr takéto estakády koľajnicovej, tá cena za vybudovanie je $3 milióny, plus minus. Ale takýto istý koľajový estakádový systémy, ktoré sa budujú napríklad v Číne alebo v Japonsku, pre tie rýchlo vlaky zo železobetónu, tá cena je 70 až 100 miliónov dolárov. 30-násobne lacnejšia výstavba. Nehovoriac o tom, že tieto dopravné systémy sú návesné aj závesné. To znamená, že jeden dopravný systém, napríklad táto mestská doprava, môže ísť týmto smerom a vysokorýchlostný zase týmto smerom, alebo nákladná doprava kombinovaná s vysokorýchlostnou, alebo s mestskou dopravou. Čiže tá využiteľnosť ohromne stúpa, efektívnosť a samozrejme tým pádom aj návratnosť. Nemáte vo svete obdobu dopravných systémov, ktoré sú aj návesné, aj závesné na jednom koľajnicovom systéme. To dovoluje len táto technológia spoločnosti Skyway. Ďalšou veľmi ocenenou schopnosťou alebo prednosťou tejto dopravy je, že sa tento dopravný systém buduje bez inžinierských sietí. Bez toho, aby sa predtým urobili výkopové práce, kanále, do toho káble a tak ďalej, rozvody. Všetko je zabudované v koľajnicových systémoch a preto veľmi efektívne sa tieto systémy budú dať budovať aj v okrajových častiach púští, kde samozrejme spoločnosť sa zaoberá aj tou stranou, by som povedal, ekológia alebo
nechcem povedať poľnohospodárstvom priamo, ale už sa testuje veľmi špeciálny druh humusu v ekotechnoparku, kde tento humus spolu s rašelinou bude použitý na stabilizovanie práve tých pohybujúcich sa pieskov v tých púštnych oblastiach. Čiže to je veľmi, veľmi veľká výzva a jednoznačne ohromná prednosť tejto technológie, že sa dá budovať bez prípravy inžinierských sietí. Samozrejme, tých prívlastkov, tých kladných prívlastkov pre spoločnosť alebo tú technológiu je veľmi veľa v kocke. Jednou vetou, je to prvá dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, ktorá nepoškodzuje naše životné prostredie. Nakoľko viete dobre, že z viacerých informácií vedci, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, dopravnými systémami, spotrebami energie a tak ďalej, veľmi seriózne varujú ľudstvo, že pokiaľ ľudstvo nedospeje k riešeniu dopravy v priebehu 20 rokov, aby sa úplne komplexne zmenil systém dopravy ako takej, samozrejme už aj spotrebe ropných látok, tak naozaj zanecháme túto planétu pre naše deti, pre našich vnukov v veľmi dezolátnom stave. A táto technológia práve rieši túto pohromu, ktorá by nás čakala, lebo je to úplne iný náhľad na dopravné systémy. Táto technológia sa môže stavať v riečných tokoch, môže ísť nad lesmi, preklenúť vrchy, kopce a tak ďalej, bez toho, aby uškodila tej prírode. Samozrejme, veľmi dôležitý aspekt je aj budovanie infraštruktúry, staníc, nástupišť. V tom videu ste mali možnosť vidieť, že táto technológia sa veľmi ľahko dá skombinovať už s existujúcimi napríklad nákupnými centrami. Prečo by nejaké poschodie alebo nejaká časť nákupného centra nemohla slúžiť ako stanica? Ja som napríklad, keď som prvýkrát navštívil v Čechách Ústí nad Labem, tak sme išli cez mesto a naraz som sa pozrel hore a nado mnou vyšla lanovka. V meste. Tá lanovka, kabinková lanovka sa prevádzkuje v Ústí nad Labem z nákupného centra na námestí. A som si hovoril, to je Skyway. Ako ja som bol tak ohromený, že to je taký predvoj tejto technológie, že naozaj je to zrealizovateľné, že napríklad z veľkých pospájať veľké nákupné centrá s takouto dopravou. No a samozrejme k tomu prispieje veľmi jednoducho budovateľnosť týchto nástupíš, týchto staníc, dokonca tá variabilita je veľmi veľká. To znamená, že aj podľa kultúry toho, ktorého národa, podľa viery alebo vyznania, tá architektúra, ten dizajn môže byť úplne iný pre arabské krajiny, pre azijské, pre Austráliu, pre európske krajiny, neviem, pre Kanadu. Čiže to je veľmi dôležitý aspekt celej technológie. Samozrejme, keby som chcel vymenovať všetky výhody tých dopravných systémov, tak to by musel byť osobitný webinár, kde by sme naozaj len hovorili o tých výhodách, ale nedá mi predsa len ešte spomenúť tie ekologické výhody a niektoré veľmi základné parametre. Táto technológia sa buduje na 100 rokov. Pohon je čistá energia, to znamená, pohon týchto dopravných systémov je elektrický. Podľa posledných výpočtov, čo pán Junický dal k dispozícii, dokonca nie, že dokážu tieto dopravné systémy vyrobiť tú energiu pre vlastnú dopravu, ale podľa posledných výpočtov a podľa posledných skúšok a testov využijú z vyrobeného množstva elektriny tieto systémy len 20%. 80% energie bude možné dodávať späť do siete. Samozrejme, bude k tomu nápomocná aj solárna energia.
No a samozrejme medzi mestami sa budú dať prepnúť na klasický spaľovací režim, kde budú tieto systémy prispôsobené na spaľovanie ekologického paliva, aj nafty, aj alkoholu, aj proste rôznych ekologických palív. To znamená, že tá spotreba je 10 razy nižšia ako spotreba pri bežných spaľovacích motoroch. Samozrejme, tu nebudú vznikať žiadne výfukové plyny, nebude potrebné žiadna rozmazovacia soľ v zimných obdobiach, nebudú vznikať opotrebované pneumatiky, nebude potreba viac asfaltových kobercov, tu nebude žiadne vysoké napätie, veľké prúdy, nejaké elektromagnetické polia a tak ďalej, čo je veľmi dôležité proste z hľadiska životného prostredia. Ako sami máte možnosť vidieť aj na obrázku, že nepoškodzuje absolútne táto doprava životné prostredie, nie je potrebné odviesť úrodnú pôdu. Pod týmito dopravnými systémami sa bude môcť, ja neviem, pásť dobytok, obrábať zem. Nie je tam možné proste znečisťovať spodné vody. Nie je potrebné robiť žiadne nejaké valy, ako sa to robí pri budovaní železníc. No a veľmi, veľmi dobrá vec je aj to, že sa nebráni vôbec migrácii zvierat. Viete, že veľakrát je s tým veľký problém a veľmi veľa zverí zahynie pod kolesami dopravných prostriedkov. Samozrejme, veľmi dôležitý je aj humánny aspekt, z ktorého sa nemôže pochváliť žiadny dopravný systém. Žiadny. Nakoľko táto technológia je 10 000 krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113 krát bezpečnejšia v porovnaní so železničnou dopravou a 3000 krát bezpečnejšia ako letecká doprava. Tieto čísla sú z nezávislých zdrojov, tam máte popis, máte si možnosť prečítať. Suma sumárum, toto je revolúcia v dopravnom systéme z hľadiska toho humánneho aspektu, nakoľko ročne zomiera na cestách pod kolesami viac ako 1,5 milióna ľudí. Viete si predstaviť, že za 4 roky vymrie celé Slovensko? Kvôli dopravným nehodám? A viac ako 15 miliónov ľudí má trvalé následky. Každý rok z dôsledku dopravných nehôd. Zoberte si jeden fakt. Spoločnosť má cieľ do 3 rokov vybudovať 35 až 45 tisíc kilometrov týchto trás s touto technológiou. Myslím, obvod Zeme je 41 tisíc kilometrov. Do 10 rokov by spoločnosť radi obsadila 40 až 50 trhu v doprave. Ale do 10 rokov to je polovica ušetrených ľudských životov. Ktorá doprava to dokáže? Čiže to je, ani nechcem povedať, že veľkosť, ale toto už prekračuje naozaj rámec len toho bežného chápania vecí okolo dopravných systémov. Toto všetko prinesie spoločnosť Skyway pre ľudstvo. Čiže naozaj, ako aj v tom videu bolo, že vieme, čo robíme, vieme, že zmeníme túto dopravnú technológiu celý svet. Poďme sa pozrieť na niektoré projekty. Napríklad Abu Dhabi sa bude budovať líniové mesto. Tieto mestá sú špecifické tým, že sa budú budovať tak na 1 kilometri štvorcovom, kde budú samozrejme autá, bude len dopravná technológia spoločnosti Skyway. Môžu byť stavané na púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Spoločnosť má patent, ako tieto dopravné systémy budovať aj priamo na mori. Výhody som už spomínal, nízke náklady, nízke prevádzkové náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Tu nebude šofér autobusu alebo šofér alebo vodič lokomotívy. Toto bude plne automatizované. Najvyššiu úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť,
bez negatívnych vplyvov na človeka, o tom som tiež hovoril. No samozrejme veľmi dobrá správa aj pre investorov, nakoľko projekty sú naplánované s návratnosťou do 3 až 5 rokov. Takto vyzerá ten ostrov, ktorý je pri Abu Dhabi pripravený na implementáciu technológie spoločnosti Skyway. Vidíte, zatiaľ to spája s pevninou jeden most tu. A takto bude vyzerať od niekoľko rokov. A ja tu vidím momentálne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mostov len tak báječkom. Nakoľko vidíte tu tieto kruhy po obvode tohto ostrova, všade, aj z druhej strany, to sú práve tieto polyfunkčné ekobudovy, ktoré sa budú budovať na základe patentu, ktorý vlastní spoločnosť Skyway. A medzi týmito budovami tu vidíte tieto unibusy, kde budú prevážať cestujúcich ľudí. A táto prehnutá čiara, to je vlastne kolajnica. To je dvojkolajnicový systém. Tieto ekobudovy znútra, tie stanice budú vyzerať takto, že napríklad v tomto vyššom poschodí tie unibusy budú chodiť týmto smerom, pôjdete dole na nižšie poschodie a tu budú chodiť týmto zase 90 stupňovým smerom, čiže tie prestupové stanice budú takto efektívne riešené. Samozrejme v tých ekobudovách toto sú polyfunkčné budovy, kde budú, ja neviem, obchodné centrá, telocvične, byty, reštaurácie, bary a tak ďalej. Čiže všetko to, čo bežný konzument, klient potrebuje popri cestovaní. Ďalším takýmto projektom je adresný projekt v Petrohrade, kde s využitím technológie spoločnosti Skyway sa budú dopravovať priamo cestujúci z letiska nad frekventovanou diaľnicou do centra, priamo k stanici metra. Tu vidíte vchod do podzemnej stanice metra. Samozrejme, ako som už spomínal, že tento rok spoločnosť dala za cieľ veľmi ambiciózny plán práce a jedným z takýchto cieľov bolo aj to, aby ruská vláda alebo vláda Ruskej federácie a menovite ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo túto technológiu ako technológiu inovatívnu. A to sa stalo práve vo februári v tomto roku, kde tu je doklad o tom, samozrejme, že originál je prístupný na internete, kde ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu spoločnosti Skyway ako technológiu inovatívnu, doporučilo ju na certifikáciu a na postupnú implementáciu do dopravných systémov Ruskej federácie, čo práve týmto rokom, respektíve rok 2016, ten certifikačný proces bol odštartovaný v novembri a tento rok budú nasledovať tiež, takisto ako aj inde vo svete, adresné projekty, ktoré sa budú budovať v Ruskej federácii. Samozrejme, ďalším tým cieľom bolo, aby technológia bola uznaná aj medzinárodne. To sa samozrejme dosiahlo aj tým, že sa založila dcerská spoločnosť Skyway Transport Australia, kde generálnym riaditeľom je pán Hook, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, ktorý nás tiež reprezentoval aj na tej výstave v Inotrans 2016 v Berlíne, kde osobitne pre slovenských účastníkov, pre slovenských a českých klientov urobil aj prezentáciu. Je to človek, ktorý je veľmi uznávaný v Austrálii. Pán Rod Hook, ako som spomínal, má priame väzby s vládou Austrálie, kde vyloboval a lobuje pre spoločnosť Skyway viacero projektov. Je to človek veľmi ambiciózny, veľmi úspešný, žije v južnej Austrálii, v mestečku Adelaide, kde naozaj
ho veľa ľudí pozná, nakoľko vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval električkové trate, mosty pre chodcov a tak ďalej. A práve to je ten správny človek, ktorý je poverený, aby začal implementovať túto technológiu v Austrálii. A prvým projektom, ktorý sa má rozbehnúť, prvým adresným projektom je projekt Flinders University. To znamená postaviť trasu, ktorú máte možnosť tuto vidieť, takýmto oblúkom, nad viaduktom, nad mostom, aby sa demonstrovalo aj ľahkosť implementácie do už existujúcich dopravných systémov. Bude to trasa práve z tejto univerzity, kde študuje viac ako 25 000 študentov, priamo na železničnú stanicu v Adelaide. Pán Hook robí veľmi veľkú reklamu spoločnosti a naozaj Austrálii, pokiaľ si otvoríte internet alebo YouTube, si môžete pozrieť, že na každý týždeň vychádzajú nové články o technológii, o spoločnosti. Pán Hook poskytuje rôzne interview v televízii, v rozhlasových staniciach a tak ďalej. Čiže naozaj robí veľmi veľkú záslušnú prácu. Tu sú niektoré výňatky z odborných ruských časopisov. No a samozrejme k tomu medzinárodnému akceptovaniu technológie spoločnosti patrí aj to, že o túto technológiu záujem. Desiatky delegácií sa vystriedalo v Ekotechnoparku od 29. novembra. Môžem menovať delegáciu samozrejme z Austrálie, z Izraela, z Kanady, z Filipín, z Číny, z Indie a z Kazachstanu, rôznych iných štátov. Pripravuje sa veľká konferencia s top podnikateľmi z Japonska v Moskve koncom januára. To je práve to najdôležitejšie, že technológia je hotová, pripravená na implementáciu. V tomto roku sa začnú implementovať desiatky adresných projektov a veľmi dôležitá vec, že naozaj o túto technológiu je celosvetovo záujem. Predstavte si krajiny Ázie, napríklad Austráliu, ktorá sa rozhodla, že postupne nebude inovovať tú železničnú dopravu, ktorú momentálne majú v veľmi dezolátnom stave, ale postupne sa bude implementovať do tejto dopravnej infraštruktúry práve technológia spoločnosti Skyway. Predstavte si veľa krajín, či africké, či krajiny v Južnej Amerike, ázijské krajiny. Prečo sa nestávajú tie vysokorýchlostné dopravné systémy, čo napríklad Siemens máte magneticko-levitujúce systémy? Postavili si jediný projekt v Číne. Jediný projekt s touto technológiou spoločnosti Siemens. Prečo sa technológia rýchlostných vlakových systémov z Japonska nerozšíruje do iných častí sveta? No nie každá krajina má na tak náročnú výstavbu. Ja som spomínal v úvode, že 1 kilometr estakády stojí 70 až 100 miliónov dolárov. To je estakáda. To ešte chýba tá rýchlostná vlaková súprava, chýbajú stanice, kompletná infraštruktúra, vedenie a tak ďalej, inžinierské siete. Čiže to nie je ľahké zasieťovať nejakú krajinu, napríklad Indiu, alebo Azerbajdžan, alebo Pakistan. Lebo z týchto krajín tiež je záujem o túto technológiu. Oni chcú lacnú, efektívnu, bezpečnú technológiu, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. A to rozhodne magneticko-levitujúce systémy nie sú. Takže preto je veľký záujem o túto technológiu a naozaj nie len tak náhodou sa hovorí, že rok 2017 bude rokom spoločnosti Skyway, bude rokom implementácie tejto technológie do reality, do niekoľko desiatok adresných projektov. Ja som v úvode už spomenul tento Ekotechnopark. Stavia sa v Bielorusku 66 km od hlavného mesta Minsk. Pri mestečku Marina Gorka má rozlohu 36 hektárov. To bolo aj vo videu. Vo videu ste mali možnosť vidieť tú vizualizáciu,
naozaj choďte na stránky, na tú hlavnú stránku spoločnosti Skyway Capital a pozrite si, ako boli navrhnuté napríklad Unibike, Unibusy, ako mala vyzerať staničná budova v Ekotechnoparku, ako to vyzerá v realite. Tam sú minimálne odlišnosti. Tam sú obrázky, návrhy, vizualizácia pred rokom, pred 2 rokmi a tá realita, ktorá momentálne je. Je tam prierez od roku 2014 všetkými etapami výstavby, zabudovania technológie a tak ďalej. Čiže tento Ekotechnopark, ako som mu spomínal, práve už začal slúžiť. Mimochodom je to už strategické miesto, ktoré okrem toho, že je okolo celého Ekotechnoparku vybudovaný strunový plot. Strunový plot znamená z hľadiska bezpečnosť, že takýto plot je schopný zadržať teleso v hmotnosti 100 tón. To znamená, tank by nemal prejsť týmto plotom. My samozrejme strážili armádu. Je to ekonomicko, ekologicko, technicko, strategický priestor. Aj pán Sibiriakov, aj dneska sme sa rozprávali, hovorili, že už samozrejme, nakoľko odhalujeme technológiu, aby sa tá technológia nezneužila, lebo všade vo svete existuje priemyselná špionáž a tak ďalej, tak je nutné proste aj tie informácie zadržiavať. Nie je možné zverejňovať informácie o kontraktoch. Nie je možné zverejňovať informácie, kedy presne bude ten Unibus namontovaný. To všetky informácie sa zverejňovali do 29. novembra. Naozaj mali sme informácie o všetkom. Už teraz sa to, čo sa zverejní, takto navonok sa bude veľmi, veľmi selektovať. Dôležité je, že výstavba Ekotechnoparku sa ukončuje, vlastne už tá samotná výstavba budov už je dokončená, teraz sa montuje technológia, postupne sa dokončuje mestský okruh, ktorý máte možnosť vidieť tuto v strede. Toto bude ten mestský okruh. Tuto je nákladná doprava, ktorá sa tiež priebežne buduje, tá technológia. A tuto vidíte, že bude dobudovaná tá vysokorýchlostná dopravná technológia, ten vysokorýchlostný systém, ktorý bude mať dĺžku 16 km, aby samozrejme sa tam dala vyvinúť tá rýchlosť 500 km za hodinu. Celý tento komplex 36 hektárový, tá výstavba stála, lebo stojí okolo $300 miliónov. Čiže nie je to nejaká maličkosť. V roku 2013, koncom roku 2013, spoločnosť rozhodla, že tento Ekotechnopark sa postaví formou crowd investment. Čiže sa postaví účelovým financovaním. To účelové financovanie znamená jednu vec, že my svojimi príspevkami, že vymeníme naše investície, naše príspevky za podiely, ktoré vlastníme spoločnosti. Čiže žiadne predávanie akcií. Doslova do písmena za tú našu investíciu, za tie naše príspevky dostaneme podiel, vlastníme podiel spoločnosti, časti technológie. A potom, keď príde k tomu, koncom tohto roka, keď dosadneme 15. etapu rozvoja a implementovania technológie, keď sa celá spoločnosť pretransformuje na akciovú spoločnosť, tieto podiely spoločnosti vymeníme za akcie. Samozrejme, veľmi dôležité je poznatok, že takéto financovanie proste existuje všade vo svete. Ja som tiež ako hľadal nejaké informácie na internete, no a veľmi som sa čudoval, lebo som si tiež myslel na začiatku, že ja to vymysleli unicky, takéto financovanie, bude to pre ľudí neznámy pojem, no a naozaj som sa mýlil, nakoľko na internete je veľmi veľa informácií ohľadne takéhoto účelového financovania
alebo crowd investmentu, napríklad nový štadión Rapidu Viedeň sa bude stavať tiež formou crowd investmentu, čiže tohto účelového financovania. To znamená jednoducho, že fanúšikovia, sympatizanti klubu prispejú na výstavbu štadióna a potom proste klub im bude vyplácať ročné dividendy podľa toho, aké bude mať výnosy. Čiže je to veľmi efektívne aj pre klub, nakoľko nemusí sa zaťažiť na začiatku úvermi, pôžičkami. A samozrejme je ľahšie potom vyplácať nejaký podiel z nejakého zisku. A to isté je momentálne tá výstavba, dostavba ekotechnoparku, že tým našim účelovým financovaním, tými našimi príspevkami sme vlastníkmi určitého podielu, určitej časti tej technológie, ktorú potom predáme spoločnosti pri prechode na burzu, ona nám za to dá akcie spoločnosti. Čisté, priesvitné, priehľadné. Spoločnosť KV sa nachádza v startupovej fáze. To znamená, že celý ten vývoj, skúšky, testy, začatie certifikácie, implementácia technológie, adresné projekty bola rozplánovaná na 15 etáp. Prvá etapa začínala v júni 2014, keď sa začala vlastne výstavba ekotechnoparku a posledná etapa 15. bude dokončená v decembri v tomto roku s prechodom cez IPO na burzu. Čiže tam po transformácii spoločnosti budeme mať možnosť, ako ja vám pustím potom aj video, kde to doslovne pán Junický vysvetľuje, predáme to tie naše podiely, tú časť tej technológie, ten pilier, ktorý ja vlastním, alebo ktorý vy vlastníte, predáme naspäť spoločnosti a ODA nám poskytne akcie spoločnosti. Samozrejme v pomere 1:1, lebo každý jeden podiel spoločnosti, ktorý je deklarovaný aj certifikátom, ktorý je deklarovaný aj v zmluve, každý jeden podiel, alebo tá opcia na budúce akcie má nominálnu hodnotu $1. A práve to bude tým finálnym aktom spoločnosti, že my tú časť technológie v tej určitej nominálnej hodnote, ktorú si zabezpečíme pre seba, predáme spoločnosť, ona nám dá za to akcie. V pomere 1:1. Aká je nominálna hodnota, taká bude hodnota tých akcií, keď spoločnosť prejde na burzu. K tomu samozrejme sa musela uskutočniť spoločnosti ocenenie duševného vlastníctva, ktoré sa ocenilo podľa tých medzinárodných kritérií, ktoré existujú. Ja mám v dispozícii certifikáty, samozrejme aj názvy spoločnosti, ktoré robili toto hodnotenie duševného vlastníctva. Spoločnosť bola ohodnotená duševným vlastníctvom v množstve $400 miliárd. A presne takýto počet podielov bolo vydaných a tie sú zhromaždené v rôznych splátkových a jednorázových programoch, ktoré si momentálne my môžeme kúpiť. Tak tu vidíte napríklad ten investičný balík Inotrans. Pri investovaní $1000 ten klient získava 150 000 podielov nominálnej hodnote $150 000. Pri druhom investovaní $1000 už dostáva 200 000 podielov, pri treťom už 250 000 podielov v nominálnej hodnote $250 000. A keď to zrátate spolu, pri investovaní $3000 ste vlastníkom 600 000 podielov s nominálnou hodnotou $600 000. To nie je zlá investícia, nakoľko každým prechodom na ďalšiu etapu, za chvíľu nás čaká, určite sa dozvieme presný termín, na konferencii spoločnosti Skyway Capital 14. 15. januára, že kedy spoločnosť plánuje prejsť na 9. etapu. Čo to znamená? No pre nás to znamená trošku horšie podmienky na zabezpečenie podielov spoločnosti. Nakoľko každým prechodom na vyššiu etapu
hodnota akcií vzrastie o 20 až 25%, hodnota podielov, vzrastie o 20 až 25%, no a tým pádom klesá diskont, tá zľava, ktorá je poskytovaná. Čiže kedy je najlepšie si zabezpečiť tie podiely spoločnosti? No, vtedy, keď tie diskonty sú najvyššie, a to je práve v tomto období. Máme k dispozícii samozrejme aj investičné programy pre deti. Samozrejme, deti nemôžu byť majiteľom podielov, ale môže tú splátku, napríklad $65 splátku na 9 mesiacov zaplatiť rodič alebo starý rodič. Uvedú sa samozrejme do toho žiadosti, iniciály toho dieťaťa z rodného listu. No a keď to dieťa dovrší 18 rokov, tak notárskou zápisnicou sa už vtedy tie akcie dajú previesť na to dieťa. Je to veľmi dobrá taká finančná zábezpeka pre naše deti a vnukov na začiatku toho dospelého veku. S touto splátkou $65 na 9 mesiacov získate 108 028 podielov v nominálnej hodnote $108 028. Ďalšia možnosť týmto študentským balíkom s diskontom 1:200, vidíte, tu máte, ten diskont znamená za $1 v nominálnej hodnote budete dostávať $200 už v tej reálnej hodnote. Tento detský balík bol s diskontom 1:185. Keď si vydelíte 1 deleno 200, napríklad, tak dostanete sumu, akú zaplatíte za jeden podiel. V tomto prípade to je $0,005. Zaplatíte za jeden podiel, ktorý má nominálnu hodnotu $1. Ďalším tým splátkovým programom tejto 8. etape, vidíte, že tých splátkových programov je viac. Naozaj každý si môže vybrať. Je tu splátkový program na 10 mesiacov s mesačnou splátkou $25, po splatení $250 ste majiteľom 27 500 podielov v nominálnej hodnote $27 500 s diskontom 1:110. Tu vidíte, že ten diskont je už nižší. Ale ako náhle sú vyššie samozrejme tie mesačné splátky, tak aj tie podmienky sú lepšie. V tomto prípade $50 splátka po dobu 8 mesiacov, čiže spolu zaplatíte $400 s diskontom 1:120 a ste vlastníkom 48 000 podielov v nominálnej hodnote $48 000. Tu máme špeciálny program len pre túto 8. etapu. Je to dvojmesačný, dvakrát splátka po $300, diskont 1:165 a ste majiteľom 99 000 podielov v tej istej nominálnej hodnote v dolároch. $100 splátka po dobu 10 mesiacov, diskont 1:190, takisto máte podiely v množstve 190 000, to je tá nominálna hodnota a vyjadrená tiež v dolároch. Takým najpredávanejším programom je tento 9-mesačný $200 splátka mesačne, čiže spolu zaplatíte $1800 s diskontom 1:189 a ste majiteľom 378 000 podielov s nominálnou hodnotou $378 000. Tu by som upozorňoval, že tieto novoročné splátkové programy v 8. etape platia pre všetkých, nielen pre novoregistrovaných, nielen pre novozaregistrovaných klientov, platia od 20. decembra po 20. január. Čiže tu je rozdiel oproti tým predchádzajúcim, že pokiaľ do 24 hodín zaplatíte trojitú splátku, čiže 3 splátky naraz, potom sa vám skráti ten čas na doplatenie. Napríklad tento $25 to je na, aby som bol presný, myslím na 8 mesiacov, áno, $50 táto možnosť je na dobu 6 mesiacov
lebo tam ste videli, že bolo na 8, ako náhle zaplatíte 3 splátky naraz, tak ďalších 5 splátok potom platíte každý mesiac jednu splátku, čiže spolu je to 6 mesiacov. $100 je tiež na 8 mesiacov a táto $200 splátka je na 7 mesiacov. To znamená, že pokiaľ zaplatíte naraz 3 splátky, tak sa vám pripočítajú bónusové podiely a získavate zhruba o 30% viacej podielov ako pri tých bežných splátkových programov v tých istých hodnotách. Na 10 mesiacov tu máme špeciálne balíky. V tejto 8. etape je to $500 možnosť, $1100, $2500 alebo $5000. To som hovoril mesačné splátky. Vidíte, diskonty sú tu veľmi vysoké. Samozrejme aj tie splátky sú vyššie. To je pre ľudí, ktorí chcú diverzifikovať svoje financie, ktoré majú. Ale vidíte popri tom, že naozaj počty tých podielov sú naozaj vysoké. Napríklad táto $1000 splátka na 10 mesiacov po splatení $10 000 klient má k dispozícii 2 550 000 podielov s diskontom 1:255. Špeciálne programy multiplikátory doporučujem pre tých klientov, ktorí už vlastnia nejaké počty svojich podielov, nakoľko po doplatení niektorého z týchto splátkových programov sa tieto počty, ktoré sú tam na jednotlivých programoch, pripočítajú k tomu už vlastneným počtom podielov a ešte na celej sa pridá plus 1%, 2% alebo 3% podielov spoločnosti. Potom tu máme jednorázové investície pre už klientov spoločnosti, ktoré sa môžu robiť z bonusového konta klienta, jednorázovo $250, $400, $1000 alebo $1800. Ja vám teraz pustím video, kde je to kratučké video, 3-minútové, kde pán Junický práve vysvetľuje systém toho platenia tých podielov. Ja si popri tom pozriem, čo ste mi dali otázky v čete a potom na ne zodpoviem. Teraz by som potreboval nájsť to video. Napíšte mi potom dole, či vám ide, samozrejme. Целевое финансирование – это часть финансирования. То есть деньги должны, инвестиции, прийти в проект, в технологии. И только технология даст отдачу в целом. И опоры, и путевая структура, и минибусы, и станции, вокзалы, и терминалы, автоматизированная система управления, и уникальная аэродинамика, и мотор-колесо, и много-много чего другого. Вот в комплексе, да? Так вот мы приглашаем инвесторов во все это, в технологию. Поэтому вы становитесь собственником, вы знаете, опор, если вы ее купили. Но потом мы обмениваемся. Вы отдаете нам эту опору и говорите, я разрешаю эту опору поставить в экотехнопарке. Номер 3, 5, 7 по счету, вот поставьте ее здесь. И пусть эта опора будет у вас. Вы просто отметьте, что я дал деньги на эту опору. А мы говорим спасибо, потому что это действительно мы выйдем благодаря этому на рынок, и вся технология будет капитализирована. И вы за это получите долю
в группе компаний. Мы обменяем ваши инвестиции, вашу опору на долю в компании с большим дисконтом. И поэтому, если опора там стоит 10 тысяч долларов, то на эту инвестицию, будет получен пакет акций номинальной стоимостью не менее $1 миллиона. Вот произойдет этот обмен. И задача, чтобы экотехнопарк заработал, да, чтобы мы сертифицировали все 3 направления, прошли экспертизу, к нам пришли заказчики, стали заказывать дороги. И тогда вся группа компаний капитализируется, и акции будут стоить по номиналу. Поэтому мы не продаем акции. Мы другое дело. У нас целевое финансирование, идет обмен одного из собственности на другую собственность. И почему на первой к этой схеме пришел? Когда был в Ливии, это было около 10 лет назад, мне говорят, что там откопали город в пустыне, где-то в 100 километрах от Триполи. Поедем посмотрим? Поехали. Короче, приезжаем где-то на берег моря, смотрим руины, причем такие серьезные здания когда-то были. И вот останки огромного здания. Я думал, по размерам больше, чем Российская Госдума. По размерам. Оказалось, что это парламент. В городе, который был построен римлянами в Африке 2000 лет назад. И там сохранились колонны высотой по 10-12 метров такого диаметра, там все изрезаны красиво. И там лежит балка гранитная, и там выбито что-то, какой-то текст. Я спрашиваю с Красова, а что там написано? Здание парламента построено за деньги мецената такого-то. И написано было имя. 2000 лет назад это было построено. Уже нет города. А вот тот, кто помог построить этот город, и это здание, вошел в историю. Его имя осталось. И вот эту идею мы переносим в экотехнопарк. Это некие символы. Да, говоря вам, мы построили эту опору. Но эта опора – это часть технологии, это не вся технология. Поэтому вы владеете не опорой, а владеете частью всей технологии, причем в большем эквиваленте на дисконт. Не один в один. Чтобы потом, когда капитализировалась наша группа компаний, то инвестиции себя оправдали, потому что любые инвесторы на данном этапе рискуют. Это понятно, венчур, риск. Когда котлован роет, то проект здания он понятен. А когда мы роем котлован, что такое Skyway, что такое Юнибус, многие не понимают. Котлован уже роется, уже... Нет, так одно дело ты под здание роешь котлован, там понятно, что за зданием он 1000. Еще одно здание будет. Но мы же не здание строим, а что-то другое строим. И вот то, что мы строим, многие не понимают вообще. Либо интуиция, либо просто доверие, либо просто думаю и рискну. Поэтому здесь даже более сложно принять решение, чем в обычном долевом строительстве. Да? И поэтому, естественно, тут не все должны приходить, а тот, кто верит, тот, кто способен рискнуть, да? И тот, кто хочет вписать свое имя в историю. No dobre, čiže niekomu išlo, niekomu nešlo. V každom prípade, keď skončím, tak dám link na toto video. Áno, ja viem, že niektorí píšete pripomienky, že napríklad ten dvojmesačný ten človek dostane vtedy tie plné podiely, pokiaľ zaplatí naraz. Ale to má každý napísané v popise toho. Čiže každý si môže vybrať, či ten bonus chce, alebo nechce. Na to si každý môže, na každý balík, každý kliknúť a prečítať si, čo to obnáša. Popisovať to detálne, myslím si, na webináre nemá nejaký veľký význam. No poďme ďalej. Samozrejme sú k tomuto... Ja by som ešte snad jednu pripomienku k tomu videu. Tam práve pán Junický vysvetľoval, ten princíp, že samozrejme, že je to investícia ako každá iná v startupovej spoločnosti, ako venčúrneho typu. Niekto tomu verí, niekto tomu neverí. Nemôžem od každého žiadať, alebo mať 100% úspech, že každý do tohto projektu zainvestuje. Niekto to pochopí, niekto k tomu uverí,
a niekto je ochotný niesť aj to riziko, lebo v každom prípade, samozrejme ako v každom projekte, je určitý stupeň rizika, ale presne tak, ako hovorili, že tento rok bude rokom kapitalizácie spoločnosti, aby potom to naše vlastníctvo, čo vlastne tými našimi príspevkami dáme spoločnosti, ona nám dá podiel na technológii, aby sme to spoločnosti vrátili, ona nám dá potom akcie v pomere 1:1. To bolo veľmi dôležitý poznatok aj z tohto videa, kde to pán sám Milický takýmto spôsobom vysvetľoval. On hovoril, že ale tí ľudia, ktorí pomôžu spoločnosti Skyway, ktorí prispejú na dostavbu ekotechnoparku, tí ľudia vojdu do histórie. Takže samozrejme, že znásilňovať nikoho nie je potrebné. Takisto ako ja som sa presvedčil o tom, že naozaj ten projekt sa reálne realizuje. Boli sme v Lani v ekotechnoparku v apríli, bolo tam veľa ľudí zo Slovenska, boli tam ľudia, myslím, z 15 štátov. Tento rok bude tiež taká možnosť, myslím 6. 7. mája bude zase ekofestival, kde už proste sa bude možnosť priviesť aj na Unibuse, na Unibajku. Čiže to sú reálne veci, ktoré sa uskutočňujú. Aj napriek tomu, keď to veľakrát vysvetlíme, proste niektorým ľuďom ani tak neveria a povedia si, no ja budem investovať až vtedy, keď to niekde bude vystavané. Nech sa páči, bude diskont 1:20, tak môžeš investovať. Teraz je diskont pre 1:200, tak kedy je lepšie investovať? Že? Na to samozrejme slúžia aj tieto jednorázové investície. Ja osobne na začiatku som mal trošku problém s týmito investíciami do podielov v takýchto vysokých sumách, lebo som si myslel, že takto na Slovensku by bol ochotný do spoločnosti, ktorá je v startupovej fáze, zainvestovať 5, 10, 25, 50 tisíc dolárov. A verte, že sú takí ľudia. Veľa ľudí, veľa investorov, veľa ľudí, ktorí sa zaoberajú, ja neviem, investičnými možnosťami cez Forex a tak ďalej, hľadajú takéto projekty, hľadajú práve startupové spoločnosti, kde už tá technológia je dokončená. A práve spoločnosť Skyway sa nachádza v takom štátu, technológia je dokončená, čaká len na implementáciu, na to posledné odklepnutie, na tú certifikáciu. A verte mi, že momentálne nemám možnosť prezentovať tieto balíky a z celoslovenska, alebo zo Slovenska, Čiech, z Maďarska vyplýva jednoznačne, že najfrekventovanejšími z týchto štyroch je ten 10 tisícový a 50 tisícový. Ja osobne tiež som asi pred 2 týždňami stretol človeka, ktorý si zobral tú investičnú možnosť za 50 tisíc dolárov. Sú takí ľudia, ktorí naozaj majú ušetrené peniaze, ktorí hľadajú možnosti len podať patričným spôsobom. Samozrejme, veľmi dôležité sú výhody a istoty. Neviem, koľký z vás už ste si dali vyhotoviť certifikáty cez novú stránku, tak pokiaľ idete cez ten proces, teraz tam vyskočí taká tabuľka 1, 2, 3, 4 kroky, kde doslova napísané, že akým spôsobom sú tie akcie poistené. Takže tie výhody a istoty, nákup podielov na základe klientskej zmluvy, kupujú sa podiely EuroAsia Relay Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou $1. Každý z klientov, ktorý dokončil ten splátkový program alebo kúpil jednorázovo podiely, je zaregistrovaný v registru vlastníkov podielov spoločnosti EuroAsia Relay Skyway System v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, garantuje, že ona je vlastníkom, právoplatným vlastníkom realizovaných podielov, že proste nie sú nejak súdne vymáhané, nie sú spojení s prevodom práv a nárokov tretích strán, nie sú predmetom záložného práva, nie sú blokované a to všetko máte napísané v tej zmluve. Veľmi dôležitá istota, že vlastnícke právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy.
klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované ešte za platby. Čiže tieto garancie a ešte ďalšie garancie máte v tej zmluve doslova popísané. Ja len na záver by som chcel trošku vysvetliť tie rozdielnosti, aj keď veľakrát ľudia hovoria, že však tieto spoločnosti už 5 rokmi išli na burzu a tak ďalej, že sú extrémne úspešné. Áno. Ale každá z týchto spoločností mala aj startupovú fázu. Kto z vás o nej vedel? Vedel niekto z nás, že Google má startupovú fázu? Vedel niekto z nás, že Facebook pripravoval Zuckerberg na prechod na burzu 7 rokov? Mali ste možnosť investovať do podielov vtedy Google alebo Facebooku? Asi nie. A teraz máme tú možnosť. Preto je tento projekt odlišný, lebo je verejný. Preto sa tu spomína, že je reálna technológia, ktorá je teraz pod certifikačným procesom, že tento rok 2017 bude naozaj rokom spoločnosti Skype, implementácie technológie do praxe. Celý rok bude o kapitalizácii majetku spoločnosti. Kedy sa oplatilo kúpiť podiely alebo už akcie Google? Teraz, keď majú hodnotu $770, alebo vtedy, keď tesne pred prechodom na burzu, alebo hneď po prechode na burze. Keď ešte dokonca akcie zaznamenali určitý pokles. Pozrite si na internete graf. My sme práve v takom štádiu, kde tie podmienky sa budú pritvrdzovať, tie podmienky sa budú zhoršovať. Tak ak už teraz viem o tejto možnosti, tak prečo nie práve dnes, zajtra? Nie o 4 mesiace, keď budeme, neviem, v 12. fáze, 12. etape implementácie, lebo to už nebude rozvoj, to už bude priama implementácia technológie, keď tie podiely budú s diskontom 1 ku možno 50. Teraz je potrebné využiť. A preto ja zdôrazňujem aj tú jednu vec, že naozaj je potrebné dostať ľudí na túto konferenciu, ktorá bude 14. 15. januára vo Vysokých Tatrách v hoteli Bellevue. Nech vidia tam naozaj tú reálnu tvár spoločnosti, tú reálnu možnosť. Nepripravte ich o to. Lebo takýto projekt naozaj je potrebné hľadať 100 rokov. A toto je jediná možnosť pre vás, ako zmeniť vaše životy, životy vašich detí, životy vašich vnukov. Ja k tomu vám prajem len pevné nervy a dobré rozhodnutia, aby sme čím skorej proste mali možnosť žiť v takýchto mestách, ako tu vidíte na obrázku. Mimochodom, tieto dva obrázky sú z toho projektu v Abu Dhabi. Prečo by na Slovensku tiež nemohol vzniknúť nejaký takýto priestor, kde táto technológia bude postavená? Nehovorím tento rok, možno o 2, o 3 roky, ale verme tomu, že bude. Čiže to bol posledný slajd z mojej prezentácie. Snáď ešte, pokiaľ máte nejaké otázky, ja tu vidím, pán inžinier, ak nový klient si dá 2 novoročné balíky, áno, sponzor dostane 2x 300 kusov podielov na prémiový účet. Skoro vždy, až na niektoré výnimky, trochu dezinformujete nových ľudí, nakoľko diskonty automaticky prezentujete aj s bonusmi na získanie nových investorov. To by bolo dobre upresniť. Aj $600 balík je nutné splatiť naraz, aby... Ja som myslím, že na to som už odpovedal. Každý si môže prečítať, keď si rozklikne ten, ktorý balík, čo tam je napísané. Vidím len, ako klikáš. Božko, ďakujem. Link pošlem. Áno, za chvíľku. Predpovedela slepá, jednu má baba Vanda, zemřelce. Áno, viem o Vange. Vanga napísala aj viacero ešte predpovedí, ktoré sa už časti naplnili, ktoré sa ešte budú naplňať. My sme v dobrej fáze ešte pred IPO, čo je super. Samozrejme, je to jedinečná možnosť, ako získať vo firme podiel za výhodnú cenu. Zeptám sa, budú vyplácené dividendy držených akcií? No, pán BTC,
rád by som vám vedel meno, no samozrejme, že dividendy budú vyplácané, veď pokiaľ sú zobchodovateľné akcie na burze, tak za každým sú dividendy vyplácané. Mnoho šťastia a zdravia do nového roku. Ďakujem, Vierka, aj vám. Tak. Skúsim vám teraz pohľadať, zatiaľ pokiaľ máte nejaké otázky, ešte mi to tam napíšte. Neviem, či ma teraz počujete, keď som sa prepol, ale nájdem link na to video. Hneď vám to tam dám. No som späť. Tu máte ten link. Dividendy sa ešte predčasne asi hovoriť, ale môžu a nemusia byť, záleží, ako sa firme bude dariť. Presne tak, ako aj podľa zakladateľskej zmluvy 50% zisku ide na vyplácanie dividend a 50% na ďalší rozvoj. Skúste si len tak námatkovo prepočítať, keď som hovoril tú informáciu. To nie sú ako účelovo hovorené veci, ale má to svoju logiku, že spoločnosť do 3 rokov chce postaviť 35 000 až 45 000 kilometrov. Skúste si tak v priemere zobrať, že kompletný kilometr aj so stanicami, s infraštruktúrou, s unibajkami alebo s vysokorýchlostnou dopravou vyjde tak 1 kilometr trate spolu na nejakých možno 7-8 miliónov. Skúste, koľko to je miliónov. Skúste si to vynásobiť. A potom vám trošku svitne, že o akých sumách sa tu hovorí, že spoločnosť má veľmi reálny základ na to, aby bola veľmi skoro jednak finančne nezávislá, bola v zisku. Nakoľko pokiaľ by si musela zobrať 300 miliónov alebo 400 miliónov dolárov pôžičku ako startupová spoločnosť a týmto začínať, tak kým by to splatila, tak by trvalo možno 5-6 rokov, ja neviem, alebo 2 roky, alebo rok, kým by bola naozaj v zisku, ale od prvopočiatku, keď sa rozbehnú desiatky adresných projektov, tak tá spoločnosť bude veľmi rýchlo v zisku. Len projektová dokumentácia pre mestskú dopravu, keby sa voľakomu predala len projektová technicko-technologická dokumentácia bez výstavy, bez všetkého, tak má hodnotu 50 miliónov dolárov. Na vysokorýchlostnú má hodnotu 150 miliónov dolárov, len projektová dokumentácia. Takže si predstavte tie sumy ešte za výstavbu, ktoré bude spoločnosť kasírovať od tých záujemcov. Len z 5% sumy, ktorá sa skasíruje za niektorý projekt dopredu, len 5% spoločnosť zaplatí tú existujúcu technológiu ako Technoparku za 1 alebo 2 mesiace. To je to zvláštnosť účelového financovania Skyway. Keď bude firma na burze, musí zverejňovať svoje hospodárske výsledky. Spoločnosť zverejňuje svoje hospodárske výsledky aj teraz. Na stránke máte k dispozícii audit z roku 2015, takisto bude audit z roku 2016, je všetko rozpísané. Každý príjem, každý výdaj. Takže aj teraz sa zverejňujú. Je to podmienka aj startupovej spoločnosti. Startupová spoločnosť nemusí uverejňovať svojich vlastníkov, ale hospodári nezverejňujú. Ako rýchlo sa míňajú podiely, keď už prišli aj veľkí investori. Na toto vám ja neviem odpovedať. To sú skorej otázky na management, na tú konferenciu. Dobre, asi myslím, že na väčšinu otázok sa odpovedalo. No, zvláštnosti účelového financovania, ako skúste si na internete nájsť crowd investment alebo crowdfunding, a tam sa dozviete všetky zvláštnosti tohto investovania. Je toho veľa,
Na Slovensku tiež oficiálne crowdfunding odštartoval v máji v tomto roku. Ja som sa dočítal dokonca nejakých 80 projektov, ktoré sa financujú na Slovensku tiež crowd investmentom. Takže to nič ako crowd investment rovná sa účelové financovanie. Takže je veľa informácií na internete, stačí len kliknúť crowd investment, crowdfunding, účelové financovanie, je tam veľa informácií. 9. etapa, myslím si, že som v úvode hovoril, že sa určitá informácia dostane von počas konferencií od kompetentných manažerov spoločnosti Skyway Capital. Ja vám ďakujem za vašu účasť, za podporu. Štvrtok opäť bude samozrejme webinár. Využite pozvať nových ľudí na tento webinár. Mali taký základný vstup predtým, ako sa zúčastnia konferencie. Využite každú jednu momentálnu chvíľu na to, aby naozaj ste oslovili dostatočný počet ľudí. Len tak pre Margo, zatiaľ sú prihlásení ľudia na konferencii asi z 8 krajín a už je okolo 140 klientov prihlásených. Nečakajte prosím vás na poslednú chvíľu do toho 8. lebo budem musieť stopnúť aj to internetové prihlásenie. Nemýlte si prosím vás sumy, stále hovorím o 109 eurách, čo je $119. A to prihlásenie sa priamo zo stránky, to nechajte pre zahraničných hostí. Ja v prvom rade potrebujem vedieť, koľko je ľudí zo Slovenska, aby som potom mohol stopnúť prihlasovanie sa ľudí do zahraničia, aby nebolo tak, že sa niekto nebude môcť dostať zo Slovenska na konferenciu kvôli tomu, že už nestihne sa prihlásiť. Čiže preto sa prihlasujte, prosím vás, mne aj mailom, že ste áno zaplatil meno a tak ďalej, aby som mal presný prehľad, koľko zo Slovenska, z Čiech je prihlásených ľudí. Dobre? Keď bude firma na burze, musí zverejňovať, áno, musí. Kedy bude prechod na 9. Vieme, hovorili som. Ako rýchlo sa míňajú podiely, hovorili som. 9. etapa. 109 eur, 47 eur. Áno, presne tak. Dobre, čiže ďakujem vám za vašu účasť, prejem vám ešte pekný zvyšok dnešného.